Dnes my sme vám chceli ukázať, ako sa bezpečne používa samoist. Začneme od oblekania sedáka, pôjdeme až po spúšťaní. Takže letecký sedák si oblečeme. Prácky si dotiahneme na páse. Karabíny si obotneme. Zapneme do nosného leta sedáku. A vykonáme si funkčný test samoistu. Po dolezení si karabín odopneme, zopneme ju naspäť do žltého trojuholníka.